Ahojte priatelia, pozdravujem vás v tomto majstrovskom čase. Čase, kedy sa ponárame plne do celého svojho bytia. Čase, kedy sa prítomnosť rozpína a vchádzame do bytia. Vchádzame do plného, absolútneho bytia tu a teraz. V čase, kedy sa ilúzie rozkladajú. V čase, kedy sa rôzne fragmenty nášho ducha a duše vracajú späť k nám. V čase, kedy sme pripravení žiť a byť tu a teraz v jednoduchosti. Pozývam vás dnes k meditácii, k rozjímaniu, kontemplácii, k uvoľneniu sa do života, plynutia, ľahkosti. Zhlboka sa nadýchni a vydýchni. Môžeš sa pohodlne usadiť alebo si láhnuť tak, ako teba telo pozýva, tak, ako je tebe príjemné. Zavri oči a dlane si môžeš položiť smerom nahor. Dýchaj. Dýchaj do celého bytia. Dýchaj do každej bunky, do každého atómu, do každej molekuly. Dýchaj do celého svojho bytia teraz. A vedome dýchaj. Pomalý nádych nosom a dlhý výdych ústami. Dýchaj, lebo dých je život. Dovol svojmu telu, aby sa v každom výdychu uvoľňovalo. Vnímaj, ako sa mäkko opieraš o zem, ako ťa zem drží. Nechaj gravitáciu, aby ťa držala. Si v bezpečí a zem ťa drží. Vnímaj, ako každý nádych ťa vedie hlbšie a hlbšie do svojho vnútra. A každý výdych odnáša všetko, čo už viac nepotrebuješ teraz. Ticho sa v tebe prehlbuje a myšlienky môžu byť ako listy na vode, tak ich nechaj odplávať preč. Preč za myšlienkami, preč so všetkými príbehmi. Nech je len čistá a číra prítomnosť teraz. A v tej prítomnosti zdrojová iskra, ktorou po celý čas si bol, vždy budeš a si. Vnímaj svoje srdce. Vnímaj, ako zo svojho srdca môžeš vyslať tiché volanie. Tiché volanie vibráciou túžby návratu. Túžby byť v pravde, v čistote, v plnosti. Toto volanie je čisté. Je to tvoja vlastná posvetná žiadosť.
Je to tvoje volanie. Nech zdroj vstúpi do tvojho pola, do tvojho bytia. Volanie spojiť sa so svetlom, ktoré nikdy, ale nikdy nezhaslo. Tu v priestore, z úrovne, kde neexistuje začiatok a neexistuje koniec, sa otvára nekonečný priestor a k tebe prichádza obrovský lúč svetla. Teraz. Je to nádherný lúč, neopísateľne jemného, ale prenikavého a priameho svetla. Nie len biely, ale plný farieb, plný pestrosti, takého svetla, aké práve potrebuješ prijať. Je to svetlo, ktoré nesie samotné vedomie bytia. A tento lúč začne vstupovať do tvojej koruny. Pomaly, jemne a bez nátlaku. Precíť, ako sa toto svetlo dotýka každej bunky, ako prechádza hlavou, ramenami, srdcom a vstupuje do tela ako veľká milosť. Milosť, ktorá sa rozlieha celým tvojim bytím teraz. Ako spomienka na pôvodný tón duše. Niečo, čo v tebe, v tvojom bytí si na tento tón duše pamätá. Cez svoje vnútorné áno životu. Vnímaj, ako svetlo prechádza cez tvoje telo a môže jemne narážať na tieňové vrstvy, presvedčenia, identity, masky, bolesti, ktoré si mohla niesť a mohol niesť celé éony životov. Svetlo do nich svieti pravdivo, priamo a jasne, aby všetko bolo odhalené v láske a pochopené. Teraz. Precíť vrstvy, kde si uverila alebo uveril, že si oddelený. Vrstvy, kde si cítil a kde si sa mohol cítiť nemilovaný a neprijatý. Vrstvy, kde si skrýval svoje svetlo zo strachu pred svetom. Zo strachu, zo zranenia, z posúdenia. Vnímaj, ako svetlo bytia, ako svetlo absolútne ťa nikdy neposudzovalo a neodsudzovalo. Že nič z toho nebolo chybou, ale bola to tvoja cesta. Jedinečná cesta, ktorá ťa priniesla do tu a teraz. Vnímaj, ako sa tvoje staré vrstvy môžu teraz rozpadnúť. S nádychom a výdychom teraz. Dovol všetkému, aby sa zrútilo ako starý prach závojov, ktoré si na seba dopustila. Dýchaj a nechaj odísť cez výdych
alebo cez slzy, ak prichádzajú, cez možno tiché mlčanie. Dýchaj a potom príde posvetné ticho. Posvetné ticho po rozpade. A v tom tichu je svetlo. Svetlo, ktoré sa rozpína a rozlieha. Svetlo, ktoré zaplavuje celé tvoje bytie. Teraz. A teraz sa postupne môžeš zamerať na stred svojho tela. Medzi solárom a tvojim srdcom v hĺbke sa nachádza tvoje kryštalické jadro. Je to svetelná bunka, ktorá si pamätá tvoju pôvodnú zmluvu. Tvoje ja som ešte pred príchodom na zem. Tvoje svetlo zdrojového lúča do nej teraz vstupuje. Kóduje ťa naspäť a rozžiaruje 12 vrstvovú DNA. Prebúdza tvoje tiché vlákna v svetelnej pamäte teraz. Ja som vedomie svetla. Ja som ten, kto vchádza do reality s čistým zámerom. Ja som ten, kto sa rozpomína. A práve teraz si spomínam. Precíť, ako svetlo preniká vodou tvojich buniek. Ako sa rozžaruje tvoja miecha, tvoj mozog, tvoje srdce. Ako celé tvoje telo si pamätá teraz. Vnímaj, ako sa teraz tvoje svetlo rozširuje. Už není len v tvojom vnútri, ale svieti skrze teba. Tvoje telo je živý lúč, grál, svetelná anténa a z tvojho srdca vyžaruje lúč do stredu zeme. Prepája sa s kryštalickým jadrom, s materskými kryštálmi pod tebou, pod tvojimi nohami. Teraz. A zároveň lúč svetla stúpa nahor do centrálneho slnka, do svetelného domova. Ty si most, si živá svetiňa medzi nebom a zemou. Si čistou a čírou prítomnosťou, ktorá svieti. A zostaň chvíľu v tomto stave. Len dýchaj. Nemysli, pozoruj, len buď teraz. Vnímaj tón svojej duše. Polož si ruku na svoje srdce. Poďakuj si za kus cesty, ktorý si prešla. Za vlastnú internú púť. Za každý jeden nádych a výdych. Za odvahu vstúpiť do tajov a mystérií tvojej duše.
za odvahu vstúpiť do tieňov a pozrieť sa pravde do očí. Poďakuj si za odvahu vstúpiť do svetla a vidieť, kým si. Poďakuj si za to, že môžeš cítiť bytie každý jeden deň, keď otvoríš oči. Poďakuj si za obrovskú milosť, ktorá nás deň čo deň prestupuje, keď si dovolíme vnímať život v ľahkosti a plynutí. A môžeš v tejto chvíli poslať lúč milosti a požehnania všetkým svojim častiam, všetkým svojim fragmentom, aj tým, ktoré ešte stále môžeš v tejto chvíli liečiť. Pošli tento lúč všetkým častiam, ktoré sa môžu ešte pred tebou skrývať. Pošli túto milosť všetkým svojim blízkym, priateľom, celej celúčičkej zemi teraz. Vnímaj, ako sa táto milosť ukotuje v zemi, ako maličké semiačko, ktoré požehnáva všetko živé na tejto zemi. Vnímaj celé nekonečné bytie. Vnímaj v tom veľkom bytí, v tom absolútne, v tom prieniku prienikov seba a svoje ja som. Dýchaj do celého svojho bytia, lebo ty si život. A život je v tebe. Ty si každý jeden chvíľový a chvíľkový okamih medzi nádychom a výdychom. Ty si puls Matky Zeme. Ty si bytie, keď vychádza slnko. Ty si bytie, keď slnko zachádza za obzor. Ty si bytie, kedy prvá hviezda vstupuje na nočnú oblohu. Ty si večnosť Stvoriteľa. Ukotvuj toto svetlo vo svojom bytí, vo svojom tele, v bunkách, vo všetkom živom. A pomaličky vnímaj svoj dých vedomejšie. Pomaly a pomaličky ukotvuj celý tvoj zážitok do tu a teraz. Pomaly a vedome vnímaj svoje telo, svoj posvetný nástroj, skrze ktorý zažívame život. Milujeme sa, objímame, tancujeme, chodíme, rodíme. Telo, ktoré nám dáva nekonečné možnosti zažiť život na tejto nádhernej planete.
sebe novú vrstvu svetla. Už nie si ten, kým si bol. Už nie si tou istou verziou ako predtým. Niečo v tebe sa vrátilo domov. Milovaný v službe svetla s impulzom náhrať túto meditáciu vám z celého srdca ďakujem a prajem nádherný, požehnaný, majstrovský čas vedomia, žitia a bytia. Ahojte.